Dovolte mi, aby som vám načrtol určitý podrobnejší alebo horší pohľad do problematiky, ktorá nesie názov nezamestnanca absolventov stredných škôl. Na našom pracovisku Ústav informácií a prognóz školstva dlhodobo monitorujeme nezamestnanosť tak absolventov stredných škôl, ako aj absolventov vysokých škôl. Robia sa empirické výskumy ohľadom uplatnenia absolventov. Tento monitoring je dlhodobý, prebieha už viac ako 10 rokov a je založený na spolupráci Ústav informácií a prognóz školstva a Ústredia práce sociálnych vecí. A táto spolupráca využíva vlastne bohaté databázy údajov o nezamestnanosti, ktorými disponuje Ústredie práce a bohaté databázy o vlastne štruktúre absolventov Ústavu informácií a prognóz školstva. Toto je tá základná, to základné východisko, ktoré umožňuje to, aby sme v decíznej sfére ponúkali relevantné informácie ohľadom uplatnenia nezamestnanosti. Čiže to, čo tu bolo na začiatku povedané, že dobre sa rozbieha spolupráca týchto dvoch rezortov, školstva a rezortu práce, to má už aj hlbšie korene a teraz budeme vlastne stávať a vychádzať z tých vecí, na ktoré sme už v minulosti urobili. Je veľmi dôležité prepojenie týchto dvoch segmentov. Je dôležité hlavne preto, že situácia v školstve nie je taká jednoznačná, je veľmi diferencovaná. Už len v oblasti absolventov stredných škôl tie rozdiely z hľadiska rizika nezamestnanosti sú veľmi rozdielne. Z hľadiska druhú školy, z hľadiska štúdia, z pohľadu vyštudovaných odborov vzdelania a takisto vlastne ten faktor regionálny je veľmi dôležitý. Je zaujímavé samozrejme, že nezamestnanosť absolventov škôl je určitým korelátom celkovej nezamestnanosti. To je nepochybný fakt a do určitej miery a výrazne samozrejme determinuje nezamestnanosť absolventov či stredných či vysokých škôl celková nezamestnanosť. Jasne to vidno z štatistických ukazovateľov, kde pri nižšej nezamestnanosti klesá samozrejme aj absolventská nezamestnanosť a naopak. Pri vyššej nezamestnanosti, ako je tomu od roku 2009 vlastne, táto riziková skupina trhu práce sa stáva ešte rizikovejšou a vlastne dopad nezamestnanosti na ňu je ešte vyšší ako dajme tomu za relatívne pozitívnej situácie. Čo robí ministerstvo školstva, čím sa zaoberá, aké má východisko, aké má nástroje na to, aby tieto veci mohol meniť, modifikovať a tak ďalej. Táto téma samozrejme je jednou z ústredných tém. Bola tu spomínaná novelizácia zákonov týkajúci sa týchto oblastí a rad ďalších opatrení, ktoré majú za úlohu optimalizovať vlastne prepojenie školského systému so systémom trhu práce. Jedným z dôležitých vecí je nastavovanie študijných a učebných odborov. Odbory vzdelávania v minulosti samozrejme pod vplyvom tlaku dopytu, hlavne rodičov sa rozmohli do nebývalé, teda boli, proste táto sústava odborov bola veľmi rozbujnená. A bolo nutné a je nutné neustále túto sústavu redukovať. Ku tejto redukcii odborov vzdelania dochádza na základe toho, na základe teda
zisťovania miery nezamestnanosti jednotlivých odborov a vlastne odbory, ktoré sú z hľadiska trhu práce veľmi rizikové, tak tieto odbory určitým spôsobom sú zo školského systému dávané preč, prípadne nie sú podporované. A napríklad pri pred rokom došlo k inovácii, novelizácii vyhlášky o stredných školách, kde bola zredukovaný celkový počet, vtedy cirka tých 600 odborov bol zredukovaný na 400, čo je značný počet. Takisto sa prispôsobuje sieť škôl tomu, aby sa na nich vyučovali vlastne odbory, ktoré budú mať vyššie uplatnenie na trhu práce. Čo sa týka vplyvu na rodičov, žiakov, alebo vlastne takej osvety, lebo ako vieme, ste nad určitou racionalitou a nad určitou realitou prevážil taký záujem a móda, ktorá bola, ktorá mala za vplyv to, že sa rozmohla proste tieto odbory. Tak my sa snažíme v rámci projektov ako na stredné školy informovať rodičov a potenciálnych žiakov stredných škôl o tom, ktoré odbory sú rizikové, kde majú väčšiu možnosť potom uplatniť sa. Tento nástroj, my to nazývame aplikácia AMN, absolventské miery nezamestnanosti, umožňuje aj si vyberať odbory vzdelania, sú tam vlastne všetky súbor týchto ukazovateľov. Po tohto sa slúbuje samozrejme, že umožní to do určitej miery zreálniť predstavy rodičov aj detí a umožní to vyberať si tie odbory, kde sa budú môcť lepšie tieto deti uplatniť v budúcnosti. Teraz by som si dovolil pár vecí povedať hĺbšie do štruktúry stredných škôl, ako teda vyzerá to riziko nezamestnanosti. Hej. Ja som si postavil také tri otázky. Aká je súčasná nezamestnanosť absolventov stredných škôl? Či sa vyvíja priaznivým smerom, alebo situácia sa v uplatnení na trhu práce sa zhoršuje? Možno sa to zdá zbytočná otázka, ale sú určité odbory, kde tá situácia sa zlepšila a kde sa rapidne zhoršila. A o dopade krízy na mladú populáciu. Aké sú teda efekty krízy? V súčasnosti asi 1/5 absolventov stredných škôl, 1/5 absolventov stredných škôl je evidovaných na úrade práce. Toto číslo sa pohybuje od 17 do 20%. A v rámci stredných škôl najvyššiu mieru nezamestnanosti majú študijné odbory bývalých stredných odborných učilišť s maturitou, čo boli, ktoré dosahujú až 33%. Potom nasledujú absolventi učebných odborov a potom absolventi študijných odborov. Keď si vezmeme taký dlhodobejší vývoj od roku 2003, vidíme, že riziko nezamestnanosti z hľadiska týchto štyroch skupín sa nemenilo. Od roku 2003 v podstate najvyššie sú to vlastne tie bývalé strednoodborné učilištia, odbory s maturitou a potom nasledujú teda učňovské odbory a študijné odbory bývalých. Najnižšie sú gymnázia. Gymnázia, samozrejme z toho dôvodu, že tam prevažná časť odchádza na vysoké školy. Je
Zaujímavé, že v prípade gymnázií, keby sme eliminovali odchod absolventov na vysoké školy, čiže tých, ktorí zostávajú na trhu práce, tak pre nich riziko nezamestnanosti, hoci tu sa pohybuje okolo tých 5% a troška viac, tak tí, ktorí nie idú na vysokú školu, tak majú riziko nezamestnanosti takmer 30%. Takže ešte navyše z tých charakteristík trhu práce vidno, že u absolventov gymnázií dochádza k tzv. Zápornej absorpcii trhu práce, keď meriame vlastne sezónnosť toho vývoja, tak od tej maximálnej hodnoty, ktorá sa väčšinou dosahuje v septembri, v októbri, do konca obdobia, keď toto obdobie alebo fáza absorpcie, tak gymnazisti majú tú zápornú fázu, ešte tam narastá počet, kde to u iných skupín absolventov v odborných školách dochádza poklesu. Tento graf zachytáva vlastne vývoj absolventskej miery nezamestnanosti od roku 2003. Modrá krivka znamená absolventov stredných škôl, červená sú absolventi vysokých škôl. Tu nám vidno ten veľký nárast od roku 2009 spôsobený krízou. Okrem toho, že absolventi stredných škôl, ich nezamestnanosť je výrazne vyššie, ako bolo tempo nárastu evidovanej miery nezamestnanosti, čo znamená, že vlastne to riziko nezamestnanosti týchto stredoškolákov sa ešte zvýraznilo. Vysokoškoláci, aj tie krivky a tie priebehy sú vlastne podobné ako v tých predchádzajúcich sezónach. U stredoškolákov tu na dochádza k tomu, že tej asortnej, takže sa tie krivky zmenili. Tu na bol veľký pokles a tu na vlastne takéto nárasty, že sa to zdeformovalo a čo poukazuje na nízku absorpciu trhom práce. Navyše na záver sa tie nožnice medzi stredoškolákmi a vysokoškolákmi, ako vidíte, rozširujú. Vlastne tie krivky sa od seba vzdialujú. Tým pádom samozrejme to vedie aj k tomu, že stredoškoláci nehľadajú možnosť, ako sa vyhnúť nezamestnanosti tým, že študujú vhodné odbory, pripravujú sa na vhodné odbory, ale väčšina sa snaží dostať na vysoké školy, čím sa vlastne vysoké školy stávajú určitou obranou voči nezamestnanosti. Teda toto je stránka rizika nezamestnanosti, ktorú meriame vlastne počtom nezamestnaných, lomené počtom absolventov, ktorí vychádzajú zo školského systému. Ďalším tým ukazovateľom, ktorý je dôležitý, preto je vlastne rozsah nezamestnanosti. Hej. U absolventov stredných škôl ten počet dosahuje takmer 28 tisíc. A z hľadiska pomeru, tu je troška inakší pomer, ako je u tej miery nezamestnanosti najviac absolútnej hodnoty sú absolventi študijných odborov, potom sú tie z učňovských škôl, maturitné odbory a najmenej absolventi gymnázií. Z hľadiska absorpcie trhu práce, čo som hovoril, je vlastne ten podiel, aký v etape absorpcie prechádza teda ten podiel, ktorý medzi najnižšou a najvyššou hodnotou. Takže najvyšší je u absolventov študijných odborov, rozšírenie praktickým vyučovaním 28% klesne, potom u absolventov učebných odborov a u absolventov študijných odborov. U gymnazistov tento
AB index, ktorý nazývame je až 74%. Na záver by som chcel uísť takú anticipáciu vývoja absolventov stredných škôl do roku 2015. Je to určitá prognóza, vychádzajúca z počtu už prijatých žiakov do jednotlivých ročníkov. Ako vidíme, tie trajektórie sú klesajúce. Najvýraznejšie tá zelená, to sú vlastne učňovské odbory. Táto trajektória od roku 2004 po súčasnosť klesla o polovicu. A to je jeden z veľkých problémov a je jeden z veľkých záujmov ministerstva školstva a vôbec aj osvety, aby opäť sa vrátil význam, navrátil význam a aj ten praktický význam uplatnení absolventov týchto učňovských odborov. Lebo dokonca v niektorých konkrétnych odboroch absolventi majú nižšiu nezamestnanosť ako napríklad tí absolventi študijných odborov s maturitou. Naďalej sa predpokladá, že absolventi učebných odborov budú klesať. Ešte do roku 2015 dokonca by to malo byť pokles ešte o štvrtinu, čiže to sú to významné čísla. A ešte viacej ako absolventi učebných odborov by mali poklesnúť aj absolventi študijných odborov. Z hľadiska demografického dochádza k takej vlne, k takému vývinu. Samozrejme, teraz budú klesať stredné školy, ale základné školy už postupne narastajú z hľadiska toho, že zvyšil sa počet novonarodených. A u stredoškolákov tento pokles bude dosť výrazný, ako vidíte. Takže z toho pohľadu dá sa očakávať, že bude klesať aj počet nezamestnaných absolventov stredných škôl za predpokladu, že miera nezamestnanosti bude relatívne stabilná. Na záver by som ešte zhrnul, že tie opatrenia ministerstva školstva samozrejme sú rôznorodé. Ja za svoju inštitúciu ako štatistické pracovisko môžem uviesť len tieto veci, ale tie opatrenia určite budú rozsiahlejšie a interdisciplinárne a medzirezortné, aby tá uplatniteľnosť absolventov bola čo najväčšia. Samozrejme, veľa chýb má školstvo, má určité zotrvačnosti a oni sa podpisujú na rizikovosti nezamestnanosti absolventov. Ale na druhej strane aj pri optimálnom fungovaní školstva by za podmienok, keď je vysoká nezamestnanosť, bola vysoká nezamestnanosť samozrejme absolventov. Čiže treba do určitej miery aj rozlišovať medzi tým, čo je spôsobené celkové zlou situáciou a čo je spôsobené, čím prispieva vlastne školstvo svojou neflexibilitou a čím sa podpisuje na nezamestnanosti a na tomto negatívnom fenoméne absolventov školstva. Ešte na záver, každý rok pripravujeme, robíme monitoring nezamestnanosti. Tu je kontakt na našu webovú stránku. Aj koncom tohto mesiaca pripravujeme novú aktuálnu analýzu uplatnenia. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem. Poprosím pána Martina Košterka, tajomníka Republikovej rady zamestnávateľov.